Takto to vyzeralo tesne pred začatím vystúpenia, kým si obecenstvo posadalo do hľadiska, v zákulisi vrcholili posledné prípravy. A pani Štielka nám urobila čopky. Čo to máte oblečené? Kroje. Kroje. Hlavní protagonisti kultúrneho podujatia horeli nedočkavosťou, kedy vystúpia na pódium, aby najbližším predviedli, čo o tradíciách vedia. Koho budete vystupovať? Pre mamky, ockovia, babky a detkovia. My sme sa vychystali na tancovanie. Budeme tancovať šetne si na vločku a budú tam aj stálosti. Pesnička za tvoje stálosti. A kedy Donda tam bude? Som dobrá tanečnica. S kým budeš tancovať? S chlapcom. Aj spievať. Aj spievať. A tešíte sa na to? Áno. Ani Aničku. To je pekná pesnička? Áno, spievanky. Kto vás ju učil? Pani učiteľka. Dobre vás ju naučili? Áno. Čo bolo náročnejšie? Naučiť sa kroky alebo ten spev? Ten spev a tie slova. Sme to zvládli. Husky, husky, poďte domov. Nejdeme. Dám vám chleba. Nechceme. Dám vám žita. Uchovávať zvyklosti si za dôležitú súčasť výchovy zobrali v mnohých materských školách. Dedičstvu, ktoré nám tu zanechali predkovia, sa v predškolských zariadeniach venujú pekných pár rokov. Začínali sme to roku 2002 v základnej škole v telocvični na Komenského základnej škole. Áno, je to moja myšlienka, veľmi sa teším, lebo deti sú nadšené a veľmi sa teším, že to ďalej takto pokračuje, že má to takúto náplň, pretože to sú ľudové tradície po našich mamách, starých otcov a je to veľmi pekné. Naša materská škola organizuje túto akciu už 18. krát. Vystupujú deti z materskej školy Komenského v počte 40 detí a z ostatných materských škôlok približne 90 detí. Hovorí sa, že bez minulosti nie je budúcnosti a tak cieľom podujatia je približovať ľudovú tvorivosť vždy novým škôlkárom. Tí sa ju nielen učia, ale sa z nej aj tešia. Že je to naozaj tak, predviedli malí folkloristi ľudovými pásmami v pripravenom programe. Deň spevu a tanca v podaní škôlkárov zo 7 materských škôl je pripravovaný tradične v tomto období. Možno aj preto, aby práve svojimi vystúpeniami privolali konečne jar. Tak dúfajme, že sa nám oteplí a tak ako sa tešia detičky na vystúpenie, aj my sa budeme tešiť, že počasie sa zlepší.